Jeden czerstwo obraciony młody mąż zaopytał starca: Otcze, a to za teraz będę musieć upłynie zrieknąć sveta? Nie bój się, odpowiadał starec. Ak będzie twój żywot skutecznie chrześcijański, svet sa okamžite zrieknie teba. Moi drahí, tento mladý človek akoby nadviazýval na dnešné druhé čítanie na slova apoštola Pavla. Máte odložiť starého človeka s predošlým spôsobom života, ktorý sa ženie za klamnými žiadosťami do skazy a obnovovať sa duchovne premenou zmyšľania, obleť si nového človeka, ktorý je stvorený podľa Boha v spravodlivosti a pravej svetosti. Zrieknúť sa sveta, vzdať sa starého človeka, to sú veľmi ťažké požiadavky, pretože sme zvyknutí vnímať potreby starého človeka ako niečo, čo patrí našej prirodzenosti. A pravda je však iná. Naša prirodzenosť to v prvom rade podobenstvo Otcovi, Otcovi, ktorý nás stvoril na svoj obraz. Naša prirodzenosť to svetosť. Skazení dedičným hriechom dávame sa však ľahko zviesť našepkávaniu zlého a namiesto túžiť po svetosti, často snažíme sa nájsť upokojenie našich túžob v tom, čo patrí tomuto svetu. Preto neustále potrebujeme korigovať naše správanie, naše zmyšľanie. Potrebujeme natrvalo zbaviť sa starého človeka. Je to naša metanoia, sústavné pády a sústavné vstávanie. Ale každý pád zanecháva následky. Preto aj keď sa človek zdvihne z pádu, to isté následky po každom páde ostanú. Veľmi dobre si to uvedomoval svätý František z Assisi. A preto sa pobral ku pápežovi so žiadosťou, aby aj chudobní ľudia, ktorí si nemôžu dovoliť ďaleké pute, mohli sa očistiť z následkov svojich pádov. Ako prostriedok ponúka odpust za návštevu porciunkuli. Svätý František Assisi od mladosti vynikal štedrosťou ku chudobným. Tá myšlienka na nich priviedla ho ku tomu, aby z kostolíka Panny Márie Anielskej, v ktorom zakúsil svoje definitívne povolanie, a vďaka Božej milosti spoznal myšlienky svätého písma Evanjelia, aby tento kostolík urobiť bránou Božého milosrdenstva. Keď sa postavíme na prahu toho malého kostolíka, môžeme prečítať slova Hic locus sanctus, toto miesto je sväté. Je sväté, lebo tam zostúpil Boh a zotrval v rozhovore s Františkom. A keď zdvihneme svoj zrak, môžeme prečítať iné slova. Hec est porta vitae eternae. Toto je brána večného života. Podľa tradície svätý František v júli 1216 navštívil papeža Honoria III. A predniesol mu nezvyčajnú žiadosť. Svätý Otče, chcem, ak s tým vaša svätosť súhlasí, aby ti, čo prídu do tohto kostola, tak, že sa vyspovedajú, oľutujú svoje hriechy a dostanú rozhrešenie od kniaza, ako prináleží, boli oslobodení od viny a trestu v nebi i na zemi, od dňa krstu až do dňa a hodiny, keď vstúpia do tohto kostola. Papež vyhovel jeho prosbe. Jeden deň v roku veriaci mohli využiť túto príležitosť, aby za tak neveľký prejav lásky ku Kristovi v jeho cirkvi môcť začať svoju cestu ku svetosti bez zaťaže minulosti. S časom toto privilegium bolo rozšírené na všetky františkánske, farské a katedrálne chrámy. Moji drahí, dnes nás Ježiš vyzýva, aby sme prežili svoje obratenie. Zrieknime sa starého človeka a využijme odpustky porciunkuli na to, aby naše vykročenie na cestu svetosti bolo bez zbytočnej batožiny následkov minulých pádov. Využijeme deň 2. augusta na navštevu farského kostola a pobudníme tam pri pánových nohách. Ježiš určite chce, aby sme chodili do našich farských kostolov.
Kto by twierdził nieco inne, tak je lugar. Pre niewieriacich, a lahostajnych ludzi jest skutok łaski wykonawany w kostole stratą czasu, a żal, ich wystrudzony a świecki żywot wpływa i na mnogich pokrstienych, na dzieci, a mladzież. A tak si niektórzy powiedali, że to do kostola chodzić nie budu i nie chodzia. Kiedy już tak można, len na wetrze świadki, albo aj ryn obczas, na pochreb, na sobasz, na birmowku. Boża miłość, a im klopie na serce. Staczy go troszkę poutworić, sklonić twar, a poszepkać. Panie, tu są. Pomóż mi, prosim. Nie wiem, jako zacząć. Są taki prazny, a ubogi. Tużem cię milować, a nasledować. Uwiazał są w mnogich grzechach, ale ty masz moc. Masz moc ma oswobodzić od wszystkiego. Odpuść mi, a zmiluj się nado mną. Co mamy robić? Skutok predpisany na zyskanie odpustką je nabożna nawściewa kostoła, spojena z modlitwą Pana a wyznaniem wiery. Okrem tego trzeba spełnić trzy podmienki. Sveta spowiedź, święte przyjmanie, a modlitwa na umysel Świętego Otca. Papież Benedykt XVI o tomto dni 2 augusta napisał: ludzie niepretrżycie wchadzali do kostola, a wychadzali z niego. Bolo cítiť, że chrześcijaństwo jest miłość, której sa można otworzyć w modlitwie.